Takže áno, my sme veľmi radi, že sa nám podarilo v krátkom čase naozaj po veľmi ústretových rokovaniach s jej manažmentom potvrdiť jej účasť, ktorá bola v podstate spečatená minulý piatok, čiže to je naozaj čerstvá vec, ale priznám sa, že tie rokovania s ňou boli veľmi, aj s manažmentom boli veľmi ústretové a podstatne jednoduchšie ako s bývalými hviezdami. Pardon, ja len skočím do toho minulý piatok, potvrdené, ale spečatené zmluvne podpisom Caroline Wozniacki to bolo v pondelok večer. Pre tých, ktorí púšťajú informácie trošku skôr, než by mali, ale našťastie teda to dopadlo tak, ako to bolo avizované, takže môžeš pokračovať. Takže Caroline, svetová jednotka, sa stretne 21. novembra o 18:30 v Národnom tenisovom centre Sibila Garene s našou súčasnou jednotkou Dominikou Cibulkovou. Tieto dve dievčatá sú relatívne rovesničky, majú spolu odohrané niekoľko zápasov. Myslím, že v súčasnosti vedie Caroline 6-3, všetko odohrané na harde v tomto roku, ale Dominika má bilanciu s ňou 2-1. Na dvoch dôležitých turnajoch som vyhrala v Wimbledone a myslím Australian Open. Takže má čo oplácať a bude to určite zaujímavý zápas. Tam v tomto momente tá exhibícia pôjde naozaj do takého vážneho zápasu. Aj taká je požiadavka vlastne na manažmente obidvoch. Ale zase na druhej strane nemali sme možnosť mať tú súčasnú svetovú jednotku. Myslím si, že to bude poprvýkrát, čo sa týka žien, že u nás bude takáto hviezda hrať v súčasnosti. A po skončení tejto dvojhry oficiálnej budeme mať možnosť znova si vychutnať veľké majstrovstvá dvoch, myslím, že veľkých showmenov a zabávačov tenisu. A to je Henri Leconte, Francúz, so svojím kamarátom, dlhoročným priateľom Mansourom Bahramim, ktorého si určite pamätáte spred 2 rokov u nás, veľký pálmicový hráč. Stoličkový. Takže tešíme sa na týchto dvoch, že sa nám podarilo zabezpečiť aj ich účasť. Upozorňujem, že tiež to nie je ľahké, pretože obidvaja hrajú v podstate každý týždeň na nejakej exhibícii v roku a ja som rád, že Bahram mi dal prednosť nám oproti Južnej Amerike, takže aj v tomto dúfam, že sa tu po tých skúsenostiach spred 2 rokov cítil dobre a že znova nám tu chlapci ukážu nejaké majstrovstvo.